privítali sme nový rok nedávno, no ako ste trávili Silvestra? Silvestra sme tak v rodinnom kruhu, len doma sme boli. Máte nejaké zvyky na tento večer, teda posledný deň v roku, čo robíte? Zvyky, tak aj na Silvestra si dáme kapra a ostatné, čo šampanské a tak ďalej, ako býva zvykom len. Nič zvláštne. A nechýbal ani ohňostroj? Chodíte sa pozrieť možno na námestie niekde, alebo tak medzi ľudí? No, priaci? Niekedy, čo ja viem, do Bystrici, keď idem, tak u dcery. A tuto, tento rok sme neboli ani tu dolu, lebo toto moja priateľka, tá má z Paríža aj prišla dcera s dvoma deťmi, so zaťkom, tak boli tam, tak sme tam spolu posedeli s nimi. Tak z ďalekého zahraničia ste sa všetci spojili, prilákalo vás tento večer. Ja som bol, kedy robil na montáže, tak po tom zahraničí už ani netlúžim. Ja som bol stále bol kde mimo oného domova. Takže, no inšie, čo vám poviem. Všetko najlepšie do nového roku. Ďakujeme. A ste tak bilancovali možno ten minulý rok, že čo sa stalo, čo sa možno nestalo? No tak čo, v minulom roku, ja mám, no už mám to z rokov, ale teraz sa mi začali vnúčence rodiť. Takže dcera mala chlapca, teraz dievčatko porodila, tento chlapec, čo tu je, tak ten tiež majú chlapca, ale už má tiež 37 rokov, takže už bolo na čase, aby bola čo mali. A inšie, no neviem. Takže príjemné prírastky, nikto takto pokračuje ďalej. No určite. A vidíte, že potom by sme museli, oni, ide auto, nejde. Potom by sme museli dva kočíky tlačiť, alebo ako. Máme tu novinu, ako ste silvestrovali, pochváľte sa. No bola som s dcerou na ohňostroji tu na Petobicím úradom a potom s dcerou zase trocha v cukrárni sa troška zabaviť. A to bolo všetko, lebo sme mali doma psíke, tam sme sa báli, že či nám to zase poholí petarda a mne bude veľa čo robiť. A zvládol to pekne? Zvládla. Áno. No to je ona, no zvládla. A máte nejaké zvyky také typické, pretože bilancujete možno starý rok, aký bol? No tak pre mňa bol dosť ťažký. Tak dúfam, že tento rok bude lepší. Takže ste si tiež tak vnútorne dali nejaké predsavzatie, že nech je tento rok lepší? Jasne, že áno, pravda, že ešte lepšie ako bol minulý rok, lebo tento bol strašne zlý. Jo, a hlavne teda veľa zdravia a šťastia. Ďakujeme krásne, aj my vám. No, asi ste netrafili toho dobrého človeka na to, lebo ja som akože veriaci človek a ja sa na tieto veci inakšie dívam. Tak skúste váš pohľad, lebo predsa nie je to niečo iné, veľa ľudí tým. Ja by som vám tak povedal, že keby taký Nimrod so Semiramis stali, hej, ktorí založili Babylonskú ríšu, tak boli prekvapení, že ten kult, ktorý oni vymysleli, tak sa uplatňuje do dnešných dní. Pretože Silvester, keď zoberiete, tak to je, by som povedal, súčasť toho pohanského sviatku, hej, zimného slnovratu, že oni to presne tak robili, ako sa to dneska robí, ale možno, že v inej forme. Ale tak by som povedal, že skôr ľuďom chýba, takú by som povedal, také porozumenie, úcta, láska, že ja si myslím, že my sa tešíme možno na koniec roka, ale zoberte si, my si môžeme urobiť tú lásku a radosť počas každého dňa v roku. Takže ja to tak beriem, že pre mňa je to akože normálny deň, ale snažím sa ľudí urobiť šťastnými. Takže to je ako moje také poslanie. No to je zaujímavý iný pohľad, predsa tí ľudia to vnímajú ako niečo, že berte to tak, že nie, že by som chcel uraziť nejaké city, hej, nejakých ľudí, ja si vážim každého človeka, ale myslím si, že chýba nám troška ten zmysel života, že chýba nám ohľadu plnosť láska, ktorá sa vytráca z tejto spoločnosti, takže ja sa na to tak dívam, že, ale začal som od seba, že som si pochopil som to, že není som na tomto svete preto, aby som žil pre seba, pre svoje ja, ale by som druhý urobil šťastný. No sme sa rozlúčili so starým rokom, privítali nový. Aké bolo vaše vítanie nového roka? Také tradičné, doma, s rodinou, s deťmi, klasicky nejaké prskavky, petardy, ohňostroj, takže tak ako každý rok. Ste sa boli pozrieť na život v meste, teda na ten ohňostroj a takto trošku, či ste boli teda doma? Nie, boli sme iba doma a pozerali sme na ten detský ohňostroj, takže tam sme boli pozrieť. A aj bilancujete starý rok, takže si poviete, že čo sa udialo a tak nejak zrekapitulovať spätne? Asi nie, to už nezvyknem robievať, nie. A predsa vzatia si dávate do nového roka? To nemá význam, takže vôbec. Tak sa nesplní, poruší a čo príde, tak bude. Asi tak, áno. Hlavne, aby sme boli zdraví, to si praje asi každý z nás a to je tak všetko. Určite, áno. Aké bolo vaše vítanie nového roka?
No tak s rodinou doma. Boli sme všetci pokope, Starkovci, na, akože mama, ocino. A prežili sme to spolu. Nič také veľmi zaujímavé nebolo veľmi. Daj bilancujete ten starý rok, že čo sa udialo, čo by sa mohlo zmeniť? Máte také nejaké tie aj predsavzatia alebo podobné veci? Tak ani veľmi nie. Čo sa udialo minulý rok, tak boli sme všade na dovolenkách, takže to bolo fajn. Mohlo by sa to opakovať aj tento rok, takže uvidíme. A také nejaké tradície na Silvestra sú u vás aké? No tak klasika bola večera, no a už potom vlastne spolu s rodinou sme boli doma, čakali sme ten nový rok. A tradície veľmi neviem. A ohňostroj ste alebo... Mali sme pozrieť aj v dedine, ale aj my sme mali doma. Takže tak.